lidí. Tady je Michal, je můj spolužák z trenérské školy Olympie. Tak to vypadá, že trenérství je práce snů, protože děláme, co nás baví, kamarádi nám chodí, víš, prostě normálně během dne máme několik kamarádů, to je super. To je taky popravde pre mňa teda je trenérstvo asi najlepšia práca alebo najlepšie poslanie, pretože jednak človek pomáha tomu druhému, určite musí byť sám ten tréner, veľa vecí, áno, určite musí sa presne tak, musí to, čo človek čo predáva, tak musí aj tým žiť, pretože jasne, bude, musí byť tým naplnený. Potom tomu klientovi najviac akoby zdvíha tú dôveru toho trénera a presne ako som spomínal, že potom tým človek vždy ako tréner niečo aj hovoríš a vykladáš proste zdravo, vykladáš, že cvičí, máš športovnú postavu, tak potom tie slova, ktoré, alebo tie rady, ktoré mu dávaš tomu klientovi, mají potom váhu. A co vlastně děláš, když nejseš ve fitku? Máš nějaké koničky? Mojimi koničkami, to, čo ma tak baví, je určité čítanie kníh. Sportovec, který čte knihy, tyjo. A nejaký sebarozvoj, motivácia, alebo ako aj o cvičení, furt ma to baví, furt ma to zaujíma. A potom taký ďalší koniček, čo ma veľmi naplňuje, práve cestovanie. Čo som si tak obľúbil najviac cestovania sú práve portugalské hovoriace krajiny, ako je Portugalsko, alebo Brazília. To ma aj motivovalo sa učiť portugalsky, tak sa učím portugalštinu.